No, ale ja budem hovoriť o Duchu Svetom, dobre, dnes. Nemohol som obísť tú skutočnosť, že dnes popoludní v latinskom obrade vešperami prvými sa začínajú turíce. Turíce sú vyvrcholením Veľkej noci. Po latinsky Pentekostes, 50 dennica, 50 dní sa cirkev raduje z Kristovho skriesenia a na nebo vstúpenia a potom slávi 50-tnicu alebo 50 dennicu, teda turíce, ktoré pripadajú vždy na 8. veľkonočnú nedeľu. To je zároveň aj 8. veľkonočná nedeľa, veľká oktáva sa tým završuje. Veľká noc, oslava a skúsenosť Kristovho zmrtvých stania je základom pre život cirkvi. A cirkev sa viditeľne predstavila svetu, vlastne Duch Boží predstavil viditeľne cirkev svetu práve na Turíce, keď výchor, zemetrasenie, chvenie zeme, hluk a oheň rozlámali strach apoštolskej obce, apoštolskej komunity, dodal im novú silu, útechu, náuku, to všetko, čo im Kristus hovoril, im v tú chvíľu akoby zapadlo, ako keď zapadnú pucle do seba. A vtedy začala cirkev aj navonok vo svete účinkovať. V ten deň, ako vieme, po Petrovej kázni, po Petrovej prvej homílii kresťanskej, už by sme mohli povedať, aj keď je to veľmi zjednodušené, sa dalo pokrstiť okolo 3000 ľudí. Preto Turíce sú rovnako významným sviatkom, rovnako významnou slávnosťou ako nedeľa vzkriesenia. Je to jeden z najväčších sviatkov. Veľká noc v podstate je najväčší sviatok a Turíce sú ešte súčasťou, vyvrcholením teda Veľkej noci. Preto Turíce sú aj primárny čas krstu v cirkvi. Cirkev v minulosti krstila, keď sa krstili dospelí, tak na vigíliu vzkriesenia a na vigíliu turíčnu. Ja budem dneska sláviť turíčnú vigíliu. V mojej farnosti je o 9:00 večer, začíname a budem krstiť. Pri vigílii budem krstiť 31-ročnú ženu, ktorá sa obrátila, bola nepokrstená. Budem ju krstiť, birmovať, pôjde na prvé sväté príjmanie, pretože má partnera, a oni obidvaja prežili také obrátenie, tak hneď ich budem aj sobášiť. Tak to bude veľká slávnosť, turíčná, skutočne turíčná. No a nemohol som toto nechať všetko tak nejako bokom, pretože sa priam tých Turíc dotýkame. Hej. Vy keď pôjdete dnes podvečer odtiaľto, už pôjdete odtiaľto na Turíce. A preto sa dnes vrátim k jednej katechéze, ktorú som predniesol v Čenákole niekedy pred 15 rokmi. A je to katechéza o Duchu Svetom. Aby sme boli verní teda tej slávnosti Turíc a udalosti Turíc. Keď hovoríme o viere a keď sa stretáme s ľuďmi vo svete, aj vo svojom blízkom okolí, tak je nám jasné, a myslím, že všetci ste si všimli, že nie všetci rovnako prijímajú vieru.
Nie všetci rovnako prijímajú vieru v Ježiša Krista. To je jasné. Mnohí z vás prežili vo svojom živote alebo zažili vo svojom živote ten vnútorný obrat, že vieru ste začali prežívať intenzívnejšie, živšie. Niekedy v živote človeka prichádza takýmto zmenám, ale my aj medzi ľuďmi vidíme, že ľudia prijímajú vieru v Krista rôzne. Neviem presne, koľko nás je kresťanov na svete. Bude nás okolo 2 miliardy. Myslím kresťanov, nie len teda katolíkov. A čo tí ostatní? Ako je to možné, že niektorí Krista neveria? Pre mnohých je Kristus iba jedným z výnimočných ľudí alebo jedným z filozofov alebo jedným zo zakladateľov náboženstva. Aj medzi kresťanmi je rozdiel, aj medzi teológmi je rozdiel. Niektorí teológovia, pozor, lebo nie každý teológ musí byť pravoverný. Niektorí teológovia majú teológiu viac zameranú na človeka ako na Boha. Aj medzi teológmi sú názory, že Kristus nebol Boh. Že o tom nevedel. Práve v týždni som čítal vyjadrenie jedného moderného teológa, dokonca ktorý bol katolíckym kňazom, niekedy v 60. rokoch bol exkomunikovaný, myslím, že sa volal Lamenes. A ten vo svojom testamente zanechal takú vetu, že on je presvedčený, že Kristus si nebol vedomý toho, že je Boží syn. Že Kristus nevedel, že je Boží syn a nebol Božím synom. Že Božieho syna z neho urobili hierarchovia cirkvi, tí, ktorí viedli cirkev v prvých storočiach, to cirkevní otcovia. Pre nás je zasa ale Kristus Pán. Je Boh. Je Spasiteľ. Za túto vieru tisícky ľudí zomieralo. Dávali životy. Svätý Pavol, svätý Ján, evanjelista, vo svojich listoch nám zanechali túto vieru. Ján, ktorý videl Krista, počúval Krista, spočíval na jeho hrudi. Pavol, ktorý sa s ním stretol, keď išiel do Damasku pri bráne. A potom, keď bol Pavol istý čas pustovníkom, bol v púšti, kde dostával vzdelanie priamo prostredníctvom Ducha Svätého od Krista. On to spomína, že jeho to nenaučili žiadni apoštoli, ani žiadni kazatelia. Ako je to teda možné? Odpoveď nám dáva práve svätý Pavol v prvom liste veriacím do Korintu, kde píše: nikto nemôže povedať Ježiš je Pán, iba ak v Duchu Svetom. Iba ak v Duchu Svetom. Teda Duch Svätý je ten, ktorý nám zjavuje túto veľkú pravdu. Či už nám ju zjavuje v našom
osobnom duchovnom živote, našom osobnom intelektuálnom živote, ale najmä zjavuje nám ju v Božom zjavení, v písme svetom. Skončilo. Zhaslo. A už ide zas. Asi bude treba. Dobre. Ja som pozeral a práve týmto citátom z prvého listu Korinťanom katechizmus katolíckej cirkvi otvára celú jednu kapitolu o Duchu Svetom. Tým citátom nikto nemôže povedať Ježiš je Pán, iba ak v Duchu Svetom. Je to práve Duch Svätý, ktorý sa dotýka človeka a vzbudzuje v ňom vieru. Viera je jedna z teologálnych čností. To znamená, že je nám daná ako nezaslúžený dar. A aby sme túto vieru prijali, uspôsobuje nás na to práve Duch Boží. Ten sa dotýka nášho srdca a pretvára ho na prijatie tohto tajomstva viery. Hoci Duch Svätý je prvý, ktorý prebúdza vieru v človeku, je posledný z troch božských osôb, ktoré sa postupne zjavujú. Nie len posledný v tom, že to tak hovoríme, Svätá Trojica, Otec, Syn a Duch Svätý, toho Ducha Svätého vždycky recitujeme na konci, ale on je posledný v poriadku zjavenia. Svätý Gregor Nazianský hovorí, že v Starom zákone sa ľudstvu predstavuje, zjavuje Boh Otec. V Novom zákone sa nám zjavuje Ježiš Kristus, teda vtelené Božie slovo, vtelený Boží syn. A dejiny cirkvi, život cirkvi, a my práve sme v tejto tretej etape, sme súčasťou dejín cirkvi. Terajší čas, to je čas, keď sa zjavuje Duch Svätý. Zjavil sa prvýkrát na Turíce a zjavuje sa stále v cirkvi. Aj keď nie ohňom, už to nie je totiž potrebné, ale zjavuje sa v účinkovaní cirkvi, v zázrakoch, ktoré sa dejú, a v učiteľskom úrade cirkvi. To znamená, že teraz žijeme posledné časy, v ktorých sa definitívne naplňa Božie zjavenie. My naozaj žijeme posledné časy. Už nič nové nepríde. Lebo Boh sa už zjavil celý, Otec, Syn a Duch Svätý. Už nič nové nepríde okrem parúzie. Parúzia to je druhý príchod Krista. Už nemáme čo nové čakať. Toto si myslím, že je tragédia mnohých kresťanov, ktorí prahnú po novosti, po nových zážitkoch, po nových skúsenostiach a očakávajú niečo nové, veľké. Ale už sa nemá čo stať. Kresťan má byť verný svojej viere a verný tým pravdám viery. Žiadna nová pravda sa nezjaví. Keď sa niečo zjaví, tak to bude Kristus, ktorý príde súdiť živých i mŕtvych. A očakávame ho svojou vernosťou. Kde však a kde všade môžeme vidieť pôsobenie Ducha Svätého? Kde ho môžeme spoznať v týchto časoch? Jeho účinkovanie alebo jeho samého? No v prvom rade v písme svetom,
Pretože písmo sväté sú texty, ktoré on inšpiroval. Tí svetopisci, ktorí písali knihy Biblie, knihy svätého písma, písali ich svojimi schopnosťami, svojim jazykom, svojimi vyjadrovacími prostriedkami, určitými literárnymi štýlmi a žánrami. Ale napísali to, čo chcel Duch Svätý. Napísali iba to, čo chcel Duch Svätý. A práve to, čo chcel Duch Svätý. Toto je inšpirácia písma svätého. Písmo sväté je inšpirované nie múzami, ale písmo sväté je inšpirované samotným Duchom Svätým. Niekedy, keď čítame sväté písmo, musíme žasnúť. Skúste sa tak niekedy vložiť do situácie nejakého proroka, ktorý píše, alebo ktorý hovorí, alebo do situácie trebárs toho Pavla, apoštola, aké texty napísali. A keď sa cítite trošku do ich situácie, do ich kože, viete, čo prvé zistíte? Že museli byť aj oni prekvapení tým, čo napísali. Čo cítili ako nutnosť napísať. Niektorí boli tak prekvapení, že to nechceli vysloviť alebo napísať. Balám napríklad. Ten vzdoroval. Až musela prehovoriť jeho oslica, somár. Potom vyslovil to, čo bolo úplne proti tomu, čo pôvodne chcel povedať zo svojej vlastnej mysle. Jonáš. Jonáš je inšpirovaný Duchom Svätým a prevládli tam tie ľudské sklony, ľudské strachy a uteká pred touto inšpiráciou. Až musel Pán Boh použiť búrku a rybu, ktorá ho zhltla a vygrcla na breh a potom pochopil, že nič mu nepomôže. Proti ostňu sa nedá spierať. A Duch Svätý je inšpirátor tých svätých textov. Čiže tam ho poznáme. Vy si myslíte, že človek by vo svojej vlastnej inšpirácii našiel niečo také ako, že milujte svojich nepriateľov, dobre robte tým, ktorí vás nenávidia. To sú texty, ktoré vyslovil Duch Boží. Či už ich vyslovil v samotnom Kristovi, Logosovi, alebo teda prostredníctvom písateľov, ktorí napísali sväté knihy. Ďalej Ducha Svätého poznávame v tradícii. Čo je to tradícia? Prosím vás, nie je tradícia tá, ako sú tanečky a spevy a cymbalka. Nie kultúrna tradícia, ale tradícia apoštolská, posvetná. Tie texty, ktoré sú napísané vo svätých knihách, neboli napísané vo svätých knihách hneď. Najprv sa ústne podávali. To ústne podávanie je tradícia. Tá tradícia po smrti posledného apoštola, to bol pravdepodobne Ján, ako súčasť Božieho zjavenia bola završená. Ale neznamená, že sa skončila, bola završená. Ale ona je živá, je tu, je v učení cirkvi. Je obsiahnutá v magistériu cirkvi, v dogmách. Teda písmo, tradícia, učiteľský úrad cirkvi. Liturgia. Liturgia je miesto, kde sa stretávame s účinkovaním Ducha Svätého. Spomeňte napríklad na omšový kánon, keď kňaz sa modlí nad chlebom a vínom. Čo myslíte? Kto
premieňa vlastne chlieb a víno na telo a krv Ježiša Krista. Áno, musí tam byť vysvetený kňaz, ktorý má tú moc, ale kde sa vzala tá moc? Kňaz zvoláva Ducha Svätého. Zošli rosu svojho ducha, alebo zošli svojho ducha na tieto dary. To nie je moc kňaza, ani moc jeho intelektu. To je moc Ducha Svätého, ktorá dáva sviatostiam schopnosť účinkovať. To je moc Ducha Svätého, ktorá odpúšťa skrze kňaza hriechy v spovedi. To je moc Ducha Svätého, ktorá obmýva hriech, dedičný a všetky hriechy, keď sa krstí. Keby tam nebolo tej moci, toho účinkovania Ducha Svätého, tak by to bolo obyčajné ošpliechanie vodou a hokus pokus nad chlebom a vínom. Ale nič by sa nestalo. Duch Boží účinkuje. Ozaj, odbočím. Viete, odkiaľ je to naše typické slovenské hokus pokus? To sa dostalo do slovenských ľudových rozprávok. Áno, hoc est enim corpus meum. Hokus pokus. Áno, bolo to viaceré takéto veci sú v slovenských ľudových rozprávkach, ktoré sú tam prenesené z protestantského prostredia. Aby sa istým spôsobom, takisto černokňažník napríklad, mních, čierny kňaz, mních, černokňažník, spravili z toho zrúdu. Takže Duch Boží dáva tú moc v liturgii. Modlitbe nás vedie Duch Svätý. Modlitba, ak je modlitbou v Duchu Svätom, tak je živá, oživuje naše vnútro. Oživuje náš vzťah s Bohom. Niekedy sa modlíte a nič. Ale Duch Svätý účinkuje, vy to cítiť nemusíte. Len sa vytrvalo modlite. V charizmách cirkvi, vo zvláštnych daroch, v prejavoch apoštolského a misijného života, rehole, áno, ktoré vznikali, to všetko sú viditeľné účinky Ducha Svätého v cirkvi. Tie jednotlivé reholné charizmy. A vo svedectve svedcov, hrdinstve ich života účinkuje Duch Svätý. Duch človeka je bojácný. Keby ľudia mali iba ľudského ducha, tak by utekali pred mučidlami a báli by sa, zrádzali by vieru. Ale Duch Boží ich posilňuje. On dáva odvahu až k mučeníctvu, ako sa to modlíme aj v prefácii na Sviatky svätých mučeníkov. Toto všetko sú účinky Ducha Svätého. Ja si tu znovu spomínam na chvíľu, keď v Trnave, v tom Marianu, v tej sále, ste boli zhromaždení, neviem, kto z vás tam bol, a vstúpila tam matka Elvíra. Ja som ho vtedy videl prvýkrát a jedinýkrát. Taká malá osobka, jak blcha, medzi tými chlapmi. Ale ja som ju vnímal ako osobu, ktorá je okamžite akýmsi centrom celého toho zhromaždenia. A mne sa zdalo, že všetkých prevyšuje. Doma som nad tým rozmýšľal, ako je to možné, že mne sa zdalo, normálne sa mi to zdalo, že ona všetkých prevyšuje. Ona bola viditeľná, aj keď išla medzi tými ľuďmi utopená len po ich pleciach. A potom som pochopil, že to, čo som videl, to nebola jej hlava, ale to bol plameň Božieho ducha, ktorý z nej žiaril. Plameň Božieho ducha. Na Turice bol viditeľný, žeravý. Aj teraz tie plamene sú na týchto ľuďoch. Aj keď ich nevidíme, ale ich vidíme duchovným zrakom.
Takto som ja vnímal matku Elvíru. Nepotreboval som už nič. Ani sa jej pýtať, ani ju oslovať, nič. Lebo som videl živý plameň Ducha Svätého. Takto sa stretáme v cirkvi s účinkami Božieho ducha. Kde je pôvod Ducha Svätého? Keď si dávame túto otázku, nemyslíme v pojme pôvod na jeho počiatok. Veď Duch Svätý nemá počiatok. Je jeden z Trojice, a teda večný. Ale 3 osoby v Trojici majú medzi sebou vzťah, ktorý vyjadruje aj ich úlohu. To sa volá po grécky perichoréza. Keď prídete domov a pánovi farárovi poviete a opýtate sa ho, pán farár, vysvetlite mi princíp perichorézy, tak si povie, kde to počuli títo ľudia? Perichoréza. To je grécky termín na vyjadrenie vzťahov medzi jednotlivými osobami. Čo to znamená? Prečo nazývame Boha Otcom? Lebo Otec je pôvodca. Otec je ten, ktorý dáva vznik novému životu. Je to prirodzené, biologické. Vajíčko nemôže samé sa začať vyvíjať ako človek. Je potrebný pôvodca. A to je otec. To je otcová bunka. Otec je pôvodca života. O nebeskom otcovi nemôžeme hovoriť tak ako o človeku, ako upozorňuje jeden cirkevný otec, že myslím, že svätý Augustín to bol, že nesmieme Boha falizovať, teda dávať si myslieť ako pohania. Pohania falizovali svoje božstva. Viete, čo je falizovať, áno? No falus. Mužský pohlavný úd. Áno? A pohania to robili so svojimi božstvami, áno? Ale Boh, Otec, je pôvodca, prameň všetkého života. A Boh, Otec, je aj prameňom samotného božstva. On je pôvodca seba samého, od večnosti. Preto ho voláme Otcom, lebo z neho všetko živé pochádza. Otec posiela na svet Syna na naše vykúpenie. Ale on neposiela iba Syna. On posiela aj Ducha Svätého. Otec posiela vždy spolu slovo, teda svojho Syna, i svojho Ducha. Je to spoločné poslanie Syna a Ducha. Teda Otec ich spoločne posiela. V tomto poslaní sa Syn zjavuje ako Kristus, Ježiš z Nazareta. Zjavuje sa v Duchu Svetom. Spomeňte na slová archaniela Gabriela, keď Mária, panna, ktorá nemala žiadnu intimnú skúsenosť s mužom, sa pýta, ako sa to stane? Ja muža nepoznám. Teda inými slovami, ja som panna. Ako ja môžem počať a porodiť? A čo zjavuje archaniel Gabriel? Že to bude dielo Ducha Svätého, že ju zatôni moc Najvyššieho. Duch Svätý na ňu zostúpi. Áno? Čiže Duch Svätý je ten, ktorý pôsobí plodnosť panny. Je posielaný Bohom Otcom spolu so Synom. Preto Pavol píše, nik nemôže povedať, Ježiš je Pán, ak nie v Duchu Svetom. Pri krste v Jordáne je práve Duch Svätý znakom božstva Ježiša Krista, Kristovho božstva. Ján hovorí, videl som Ducha zostupovať na neho ako holubicu. V tomto zmysle majú pravdu východní kresťania, pravoslávni, ktorí recitujú v kréde, že Duch Svätý vychádza z Otca a myslia tým z Otca skrze Syna. Avšak,
Kristus, ktorý je oslávený, sedí po Otcovej pravici. To znamená, má tú istú moc ako Otec. Môže takisto ako Otec posielať Ducha spolu s Otcom, ako vzájomný dych, ako spoločnú slávu. Kristus sa vo večeradle modlí: slávu, ktorú si ty dal mne, ja som dal im. Alebo on ma osláví, lebo z môjho vezme a zvestuje vám. Všetko, čo má Otec, je moje. Preto som povedal, že z môjho vezme a zvestuje vám. A Otec má Ducha. A teda je to aj Duch Ježiša Krista. Lebo všetko, čo má Otec, je aj moje. V tomto zmysle máme pravdu my, západní kresťania, keď recitujeme, že Duch Svätý vychádza z Otca i Syna. Už len naša ľudská tvrdohlavosť chce naďalej živiť toto vychádzanie Ducha Svätého z Otca a zo Syna ako spor medzi východom a západom, východnou a západnou cirkvou. Ale v podstate ten spor tam nie je. Duch Svätý, ktorý vychádza z Otca i Syna, však nie je menší alebo len nejaký dodatok za Otcom a Synom. Mám pocit, že v súčasnosti mnohí kresťania chápu Ducha Svätého ako nejaký symbol. Symbol Božej moci. Alebo symbolické vyjadrenie Božej moci. Symbolické slovo. Duch Svätý je jedna z troch osôb jediného Boha. Jemu sa klaniame, lebo on je Boh, jednej podstaty s Otcom a Synom. Kto vzýva Ducha, vzýva tým aj Otca i Syna, lebo je to Otcov a Synov Duch. Toto vyslovene hovorí katechizmus. Niekedy sa ma aj vy pýtate, ku komu sa mám modliť? K Otcovi, Synovi, k Duchu Svätému? My keď oslovujeme ktorúkoľvek božskú osobu, oslovujeme celého Boha. Lebo keď oslovujeme Otca, oslovujeme prameň života, prameň božstva. Keď oslovujeme Syna, oslovujeme Otcovú múdrosť, Otcové druhé ja, ktoré je druhou osobou, ale tým istým. A keď oslovujeme Ducha Svätého, oslovujeme zasa silu, ducha, lásku, obidvoch. Preto ktorúkoľvek osobu oslovujeme tým celého Boha. Poslanie a význam Ducha Svätého pre nás najlepšie vystihujú názvy tretej božskej osoby a jeho symbolika. Teraz budeme hovoriť o symboloch. Prvým názvom Ducha Svätého, ktorý poznáme z písma Svätého, je hebrejské ruach. Ruach znamená vydychovanie, ktoré spôsobuje vietor. Toto. Teraz pochopíme, prečo sa na Turice Duch Svätý zjavil aj v podobe víchra. Ruach, toto meno hebrejské pre Ducha Svätého, znamená dých, ktorý vydychujeme, spôsobuje vietor, vanutie a všetko dáva do pohybu a mení. V prvej knihe Mojžišovej, knihe Genesis, hneď na prvej stránke, v prvých riadkoch je napísané: Duch Boží vznášal sa nad priepasťou, nad ničotou. To slovo vznášal sa dá preložiť aj ako vanul, alebo vial, dul nad priepasťou. Kristus, keď rozprával s Nikodémom, hovorí o Duchu Svetom. Duch Boží vanie, kade sám chce. Tým Kristus zjavil, že Duch Svätý
prináša zmenu, určitú novosť do stvorenia aj do života človeka. Hebrejský názov pre Ducha Svätého, hebrejské meno pre Ducha Svätého Ruach je ženského rodu. Po hebrejsky nie je ten Duch Svätý. Po hebrejsky je to tá svätá ducha. Odtiaľ my máme slovičko duša. Hej. To, čo je v človeku duša, to je v Bohu Duch Svätý. Keď niekto osloví vašu dušu, osloví vás celý. To, že hebrejské meno pre Ducha Svätého Ruach je ženského rodu, má aj ďalší význam. Že hoci Boha voláme Otcom, pretože je pôvodca všetkého a pôvodca života, nechýba mu ženskosť. Lebo on je úplnosť. Bohu nechýba nič. Preto proroci, plní Ducha Svätého, vkladajú Bohu do úst, v úvodzovkách povedané, lebo Boh je duch, nemá ústa v našom zmysle, telesnom, aj slova, či matka môže zabudnúť na svoje dieťa. Ani ja na teba, Izrael, nezabudnem, hovorí Boh. Alebo nájdeme v Starom zákone obraz, že Boh nás živí, ako matka živí na prsiach svoje deti. Čiže v Bohu je úplnosť, Boh je úplnosť a preto mu nechýba ani ženskosť. A krásne to vyjadruje ten ženský rod názvu pre Ducha Svätého Ruach. Kristus pri zvestovaní Ducha a pri jeho prisľúbení používa meno ten, ktorý je privolaný. Čiže privolaný, keď voláme niekoho, privolávame, aby nám pomohol, aby nás poučil, aby nás povzbudil alebo utešil. Preto Ducha Svätého nazývame Parakletos, čo znamená učiteľ, tešiteľ, zástanca, povzbuditeľ. To sú mená Ducha Svätého. Ešte viac nám o Duchu Svätom povie symbolika. Všetky symboly Ducha Svätého pochádzajú zo zjavenia. Prvým symbolom Ducha Svätého je voda, ako zdroj života. Náš prenatálny vývoj sa udial vo vode, v plodovej vode. Čo sa stane, keď predčasne odtečie plodová voda? Prichádza zánik. Smrť. Žiadnej mamičke to neprajeme. Ale tá voda je dôležitá, aby sa vyvíjal život. Náš život duchovný, náš život viery takisto pramení z vody. Z vody krstu. Tam sa začal náš život viery. Naše začlenenie do Krista. Preto cirkevní otcovia niekedy oslovovali svojich veriacich nie bratia a sestry, ale keď boli k ním nežní, tak ich oslovovali takto. Moje drahé rybičky. Rybičky. Babka nám tak občas hovorila. Rybenka moja. Alebo kurátko, alebo sislík. Ale rybenka tiež používala. To je kresťanský výraz. Sme ako ryby sa trú a rodia vo vode, tak aj my sme sa zrodili z vody krstu. Keď prídete niekedy do barokových chrámov, tak si všimnite, že v interiéri barokovej architektúry, barokových kostolov sú pilastre na stenách, také polostĺpy, alebo piliere niekedy aj, ktoré držia stavbu. Ale nad tým sa celým kostolom vynie nezmyselne široká rímsa, ktorá nie je funkčná. Niektoré kostoly napríklad
románske, gotické, to nemajú. To prišlo s barokom. Tá rímsa je mnohokrát členená. Ten profil je veľmi bohatý. Viete si to predstaviť? Napríklad v takom šaštíne. Prídete do kostola a vidíte, že tá rímsa akoby vychádzala zo svätyne a rozlieva sa po obidvoch stranách kostola. To je symbol. Baroková architektúra naznačila symbol vody, kruhov, ktoré sú v rozčerenej vode. A voda sa šíri. To je symbol Ducha Svätého, ktorý vychádza z neba. Nebo symbolizuje svätyňa a Duch Svätý sa rozlieva. Hej. Si to všimnite v barokových chrámoch a hneď vám to dá iný zmysel a pochopíte, aká je v tom nádhera, krása. Ďalším symbolom Ducha Svätého je pomazanie. Pomazanie olejom. Keď olej sa vyleje na kožu, tak s kožou splynie. Olej sa vpije do kože, tak Duch Svätý nás naplňa. Pomazaný Duchom Svätým, znamená konfirmátus. A odtiaľ máme konfirmácia, birmovka. Birmovka je také trošku už viac prispôsobené slovo, ale pôvodne konfirmátus, konfirmans alebo po grécky Christos, Kristus, a po hebrejsky Mašiach, Mesiáš, pomazaný. Ten, v ktorom je Duch Svätý. Ježiš Kristus pri krste v Jordáne sa zjavuje ako ten, v ktorom je Duch Svätý. Je Mesiáš, je Kristus. Oblak a svetlo, ďalší symbol Ducha Svätého. Lebo oblak a svetlo sú vo Svätom písme neoddeliteľné symboly. Na hore Tábor bol oblak aj svetlo zároveň. Hej. Oheň pretvára a mení. Oheň dáva novú existenciu. Pretvára dokonca aj podstatu. Keď máte stoličku, stôl, skriňu, rám drevený na obraz a neviem čo všetko, všetko má podstatu dreva. Ale keď to šmaríte dokopy na oheň a zhorí to, mení sa podstata dreva. Podstatou je uhlík. Už nie je podstata dreva. Oheň mení aj podstatu. Duch Boží mení aj podstatu chleba a vína pri Eucharistii. Máte tú výstavu teraz, mení sa podstata chleba a vína na skutočnú, živú, reálnu podstatu Ježiša Krista, jeho tela a krvi. Pečať, sfragis, je to blízky symbol pomazaniu. Pečať, ktorá sa vtláča, nie razítko s farbou, ale pečať, ktorá sa vtlačí do vosku. Pečatný prsteň. Áno, aj teraz sú také moderné pečiatky, že oni vám ten papier tak zdeformujú, že tam vidíte ten otlačok tej pečate. Áno, to je pečať, sfragis, trvalý znak. Duch Svätý sa do nás vtláča. Ďalším symbolom je ruka. Rukou odovzdávame moc. Rukou dávame a Boh nám dáva svojho ducha. Vkladaním rúk sa odovzdáva sviatostná moc. Vkladajú sa ruky na svetenca, aby sa stal kňazom. Vkladajú sa ruky na chorého, aby bol uzdravený alebo posilnený. Preto ruka je symbolom Ducha Svätého, lebo Duch Svätý je ten, ktorý nás posilňuje, ktorým nám Boh odovzdáva seba samého. Prst Boží. Aj v hymne spievame, že Duch Svätý je prst Boží. Kristus svojim prstom uzdravuje a vyháňa diablov.
Keď Kristus na niekoho ukázal prstom, tak diabol musel utekať. Alebo ho uzdravil. Mal som raz kázeň na veľmi živom pohrebe. Pochovával som spolubrata z menšinovej skupiny a tie pohreby sú veľmi emotívne a ja som kázal. A chcel som ich napomenúť, lebo viete, oni sa zídu len vtedy, keď je pohreb, aj to nevojdu do domu smutku, všetci stoja vonku, tak boli sme vonku a ja som tam kázal. A v jednej nestraženej chvíli som urobil chybu, som dvihol prst a takto som ukázal, všetci, ako sme tu, pomrieme. Oni sa rozutekali. Aj na teba ukázal prstom. Aj na teba ukázal prstom. Že z prsta vychádza moc, že? A pomrú všetci, aj keď ušli. Je to tak. Holubica, ďalší symbol Ducha Svätého. Holubicu vypustil Noé. A keď spočinula a našla si miesto na hniezdenie, už sa nevrátila. Ján dostal znamenie z neba, na kohom uvidíš spočinúť Ducha Svätého ako holubicu. To je on. Duch Svätý hľadá miesto na príbytok. Hovoríme to symbolicky, áno? Hľadá to miesto na spočinutie v našich dušiach. V nás chce Duch Boží spočinúť, aby nás premenil, aby v nás účinkoval. Vrátim sa ale ešte k postupnému zjavovaniu Trojice. Starý zákon Otec, nový zákon Syn a terajší čas je časom Ducha Svätého. To však neznamená, že Duch Svätý neúčinkoval doteraz. Účinkoval. Duch Boží sa predsa vznášal nad ničotou, nad priepasťou. Celé stvorenie je dielom celej Trojice, teda aj Ducha Svätého, ktorý všetko oživuje. Duch Svätý je oživovateľ, on všetko oživuje. Boh stvoril a vdýchol do stvorenia svojho ducha. Do človeka vdýchol svojho ducha. Preto východná cirkev vo východnej liturgii, primárna farba Ducha Svätého je zelená. Oni sa, tuším, aj obliekajú do zeleného na turíce. Lebo je oživovateľ. My si všímame ten burácajúci oheň, ale ten priniesol život. Preto sa dávajú, sa ma ľudia pýtajú, možno aj vy, ak je tu niekto od Trnavy, tak viete, že na Turíce sa domy zdobili lipou. Za obrazy, za okná, za kríže, v kostoloch. Áno, v Rusku zase brezami. Tá lipa je nádherný symbol. Prečo? Lebo Duch Boží je symbol života. Duch Boží oživuje. A oživuje tak, že sa zazelená, že kvitne, že vonia. Preto je symbolom Ducha Svätého kryzma a matériou na vyslúženie sviatosti birmovania, lebo je zmiešaná s voňavým balzamom. Z nás má Duch Boží voňať. A meduje, lipa meduje. Poznáme lipový med, že? Čiže to všetko sú symboly, podľa ktorých môžeme aj my si uvedomiť, že ako má Duch Boží v nás účinkovať. Ak s tým súhlasíme, ak sa mu otvoríme, budeme žiť novým životom, životom viery. Bude ten život v nás rozkvitať. Budeme voňať svetu. Budeme šíriť tú vôňu Božiu, vôňu Ducha Svätého. A budeme prinášať plody, budeme medovať. Med je symbolom požehnania, hojnosti, sladkosti, zdravia. Keď toto až pochopíme, tak si uvedomíme, že aký krásny je ten symbol, ktorý sme už možno aj zabudli. Tak zajtra nastrihajte lipy, konáre a ozdobte si príbytky. Lebo to je naozaj ten symbol života.
Čiže Duch Svätý účinkoval, všetko oživuje. Otec tvorí skrze Syna a Ducha Svätého. Akoby Syn a Duch Boží boli otcové ruky. Duch Svätý hovoril skrze prorokov. Proroci všetko hovorili inšpirovaným Duchom Svätým. Duch Boží dáva prisľúbenia v Starom zákone. Duch volá a vedie Abraháma a sľubuje mu, že sa stane otcom národa. Toho Boh volá svojim duchom. Duch zhromažďuje deti do národa, do vyvoleného a povolaného národa. Duch Boží, ktorý hrmel na Sinaji. Duch Boží, ktorý je autorom základného, prirodzeného, božského, morálneho zákona. Ducha Božieho môžeme vidieť v teofánii. Teofánia znamená zjavenie sa Boha. Je to Duch Boží, ktorý sa zjavuje pred Mojžišom v horiacom kríku. Nad arche sedí stĺp, na arche zmluvy oheň a oblaku, svetla. Na Sinaji to všetko je prítomnosť Božieho ducha. Boh tam nie je prítomný svojim telom, lebo žiadne nemá. Boh je tu prítomný svojim duchom, svojou mocou. Celé očakávanie Mesiáša je dielom Ducha Božieho. Prorocké texty oznamujú, že Mesiáš prinesie Božieho ducha a bude konať v jeho sile, ba prorokujú novú dobu, dnešný čas, čas Ducha Svätého. Na dnešnú vigíliu, na dnešnú nočnú bohoslužbu sú dve krásne, tam je 5 čítaní, 4 zo Starého zákona, 2 sú z prorokov. Ezechiel, ktorý vidí údolie mŕtvych kostí, ale potom prorokuje a zvoláva Ducha Svätého a Duch Boží ovanie tie mŕtvoly, tie kosti a stáva obrovské vojsko. To je videnie proroka Ezechiela. To symbolizuje nás bez Ducha Svätého. Je naša viera, náš život, naše vyznávanie ako, no bez Ducha Svätého ako zdochlina. A žiaľ, mnoho kresťanov sú ako mŕtvoli. Okrem toho, že sú kresťania pokrstení, pobirmovaní, svoju vieru nežijú. Prečo? Pretože sa neotvárajú Duchu Svätému. Možno neveria Ducha Svätého, alebo nevedia, kto to je. Preto je potrebný ten Duch Boží. A toto prorokuje aj prorok Joel, to je posledné čítanie zo Starého zákona, starozákonné dnes v noci. Keď hovorí, že keď príde Duch Svätý, tak všetci ľudia budú prorokovať, budú mať sny veštecké, budú s radosťou očakávať druhý príchod Krista, nebudú sa báť. My sa všetci bojíme konca sveta. Lebo ešte nemáme Ducha Svätého. Keby sme mali Ducha Svätého, ako ho mali prví kresťania, tak by sme sa modlili tak, ako sa oni modlili pri každej omši. Maranata, príď, Pane Ježišu, a tento svet nech sa pominie. Si predstavte, akého ducha museli mať, keď sa nebali toto vysloviť. Ja som práve v minulú nedeľu toto spomenul v kázni. No musím vám povedať, že mnohí ľudia dávali hlavu dole a krútili hlavou. Že jak to mohli vysloviť také strašné niečo, nech sa tento svet pominie. Ale však my už nemáme čo čakať. Keď sa má tento svet pominúť, vyústiť do Krista, tak Duch Boží nás tam vedie. A my by sme sa mali tešiť, že by sme sa snad toho dožili, že sa Kristus zjaví. Lebo máme toho istého ducha, ako má on. To znamená, že máme jednu duchu spolu s ním. Hej? Mu patríme. Duch Svätý účinkuje v Márii. Ako som hovoril, Márino počatie bolo dielom Ducha Svätého. Ale ona v Duchu Svätom pozná moc svojho syna. Kto jej to povedal na tej svadbe v Káne?
že ty však chod za nimi a povedz im, chod najprv za Ježišom, povedz mu, nech volá, čo robí, a potom chod za svadobnými hostiami a povedz im, že nech ho poslúchajú. My to čítame tak často, že sa neuvedomujeme, že kde to ona vzala, že toto má urobiť. No ona z Ducha Svätého poznala moc svojho syna. Ona vedela, nie že to dokáže, ako nejaký čarodejník, ale ona z moci Ducha Svätého poznala, že on má božskú moc. Tak ako jej teta Alžbeta, naplnená Duchom Svätým, poznala, keď videla vo dverách Máriu, tesne po zvestovaní ženy, Mária mohla byť tak možno 1 týždeň po počatí. Je to na žene vidno? Môžete sa aj rozkrájať, nevidíte. Týždeň po počatí. Niektoré ženy to ešte týždeň po počatí nevedia, že počali. A Alžbeta vidí tento 18-ročný prútik dievčenský, ako stojí vo dvore a plná Ducha Svätého spoznala, že matka môjho Pána prichádza ku mne. Matka môjho Boha prichádza ku mne. To je účinkovanie Ducha Svätého. Mária prijíma pomazanie Duchom Svätým na Turíce spolu s 12 ako jedna z prvých dcér cirkvi. Úplne však zjavuje Ducha Svätého Kristus. Kristus najprv v rozhovore s Nikodémom a so Samaritánkou, potom prisľubuje Ducha Svätého apoštolom, potom Ducha vydychuje. Vydýchol na kríži. Vydýchol. Po vzkriesení znovu vydýchol. Čudné gesto, že? Zjaví sa v tú nedeľu z mŕtvych stania, povie pokoj vám a potom spraví toto, že nesrandoval. My by sme možno špásovali, akože som to ja, keď niekto má vypleštené oči. Hej? Ale on nesrandoval. On dýchol na nich a čo im povedal? Príjmite Ducha Svätého. Komu odpustíte hriechy, budú odpustené. Komu zadržíte, budú zadržané. A vzkriesený Kristus spolu s Otcom na Turíce z neba zosiela Ducha Svätého na celú cirkev. To už bolo zoslanie Ducha Svätého na celú cirkev. Turíce sú definitívnym zjavením Trojice pre tých, ktorí veria a chcú veriť. Moji drahí, my žijeme v čase, v epoche Ducha Svätého. Duch Svätý je dávaný aj nám, aby nás táto láska Otca a Syna, táto sila Boha pretvárala. Duch Svätý nás oživuje, aby sme neboli suchými kosťami, ale vojskom Božieho kráľovstva. Ak príjmeme Ducha Svätého, budeme medovať. Ak príjmeme Ducha Svätého a budeme s ním spolupracovať, prinesieme ovocie, plody. Aké plody? Ako budeme medovať? O tom nám hovorí Božie zjavenie. Vyslovene hovorí, že ovocím, teda plodmi Ducha Svätého je láska, radosť, pokoj, zhovievavosť, láskavosť, dobrota, vernosť, miernosť a zdržanlivosť. No dobre, to je zoznam ovocia Ducha Svätého. Ale ak my budeme s Duchom Svätým spolupracovať, to znamená, že to ovocie Ducha Svätého bude v nás. Čo to znamená? Musíme si to povedať ináč. Takto. Ak budeme spolupracovať s Duchom Svätým, tak budeme milovaní a budeme milovať.
Budeme plní radosti, budeme plní pokoja, budeme zhovievaví k iným a iní budú zhovievaví k nám. Budeme láskaví, dobrí navzájom k sebe, verní, mierní, zdržanliví. A čo viac by ste ešte chceli? Ak budete kvitnúť, voňať a medovať ako lipa, lebo vás bude živiť Duch Svätý, stanete sa všetci svätými. To nám zaručuje Božie zjavenie, ktoré je inšpirované samotným Duchom Svätým. Ďakujem.